Z okna? Ja som dal... Nejebneš, to je kokot. Počkaj si. Tam je nejaký bod v rohu, víš ho tam? Jedna ňoho ešte. Ale budú tu podľa mňa, bacha. Vnútri. Čo bolo? Vnútra? No. Ideme zľava, hej? Poď, ľavo, poď. Hodím tam smog a ideme, aby si. Ideme? No. Nabijam, máš čas, nabijam. Pikni trochu, pikni. Jeden leží. Ešte jeden strede, na mne. Do stredu, poď rýchlo do stredu. Nemusíš ma dvíhať. OK. Kámo, my sme prejebaní. Kámo, jak toto sme zastali, čo ti jebe? Počuj, vieš čo je sranda? Že my nemáme ani kokot. A hen ty museli mať, že všetko. A nevyšli do pičania. Som ich tam rozjebajú na šalaty, vole, ešte. Pozri, všetci diamond, ty kokot, platina.